Vyjde hore, dá si dole tie suché zipsy a... Očeše sa. Či aké sú to... Tulenie pásy. Tulenie pásy. Vy sa začínate na seba aj podobať, Feri. Áno, s Marianom. Úplne ak sestry, úplne. Je to checking? Je to vám! Čo povedal? Marian a Maja. Hej, inak, to bolo aké pekné.